Hej, krypto, Bitcoin, počkaj, mám ďalší hovor. Áno, Dogecoin, Bitcoin, Ethereum, počkaj, mám ďalší hovor. Mám 4 iPhony. Určite ste videli nejakého napríklad typka, ktorý proste má strašne tesné sako, účes ako brokolica, čerstvo iba je napríklad zo strednej školy a predáva niečo na Instagrame a tvrdí, že môžete strašne rýchlo zbohatnúť. Sú to tie také typické videá, že ja spím iba 4 hodiny denne a mám finančnú nezávislosť, robím krypto, e-commerce, neviem čo všetko, dropshipping. Napíš do popisu Matrix a ja ti ukážem návod, ako ja som zbohatol. Ja vám niečo prezradím. Čavo práve zbohatol sú z ľudí, ktorí kupujú jeho kurz. Nie zo e-commerce, ani krypta, ani zo z týchto vecí. Celý biznis nie je krypto a to, čo oni tvrdia o tých kurzoch, ale práve predávanie tých kurzov. Žijeme teraz v dosť nepredvídateľnej dobe a strašne veľa ľudí žije paycheck to paycheck, teda od výplaty do výplaty a nemajú skoro žiadne peniaze pre seba na to, čo by chceli robiť. Preto práve hľadajú nejaké takéto alternatívne spôsoby a sú dosť desperate, aby proste mali nejaké tie peniaze navyše a mali tú finančnú nezávislosť. Dnes sa pozrieme na práve históriu takýchto najväčších finančných podvodov na Slovensku, ako sa tieto finančné podvody reformovali postupom času, na pretlak takýchto influencerov, ktorí som práve teraz napodobňoval, a prečo ako národ sme nepoučiteľní. By volilo to isté. Spýtali sme sa ich, prečo? Poznáme najmenej 5 dôvodov, prečo ľudia investujú v BMG Invest. Rokov dozadu, keď padla železná opona, ľudia nemali takú finančnú gramotnosť, ako majú dnes. Hej, bola proste kompletná absencia technológií, neexistoval internet banking, ľudia veľmi neplatili kartami, ale hlavne cashom. Ok, ja sa teraz pozerám, ten bitrate je odpor. Fúha, ja tam vidím individuálne pixely, to je insane. Mám tu na kameru svojho laptopu, ale tak to neviem, či chcem používať. No a v 90. rokoch práve kvôli liabilným zákonom a slabej finančnej gramotnosti Slovákov začali vznikať nebankovky, ktoré práve sľubovali to, že ak do nich vložíte peniaze, oni vám vrátia niekoľkonásobne viac naspäť. Takže napríklad také najznámejšie bolo BMG Invest a Horizon Slovakia. No a keď ľudia videli 40% úrok, zobrali svoje celoživotné úspory a boli dlhé rady práve pred pobočkami týchto nebankoviek, len s tým, že proste ľudia chceli tam investovať, dať svoje peniaze a dúfať, že proste dostanú tých 40% alebo dostanú proste ten 40% úrok naspäť, čo je, keď sa na tým zamyslím, insane. Nerealistické to je. Ja akože chápem, že finančná gramotnosť, ako som spomínal, vtedy finančná gramotnosť nebola dobrá, ale mne proste hlava neberie, ako niekomu proste vôbec môže dávať zmysel, že niečo také je reálne. Tieto nebankovky boli obrovský ponzi scheme. Aby som fakt jednoducho vysvetlil, že čo je to ponzi scheme, tu máme pyramídu, hej? Tu na vrchu sú nejakí ľudia, ktorí založia tú spoločnosť. Oni nalákajú nejakých ďalších ľudí, ktorí nejako investujú práve do týchto tu na peniaze. Títo budú musieť nalákať ďalších ľudí, ktorí investujú práve tu na takto peniaze, s týmto, že títo tu na využijú peniaze týchto ľudí, aby vyplatili týmto. S tým, že nalákajú ďalších ľudí, peniaze týchto ľudí potom pôjdu týmto tu na. Následne potom, ak sú tu ďalší ľudia, tak peniaze týchto pôjdu tejto tu na vrstve. No a keď sa na to pozrieme a proste uvidíme, že proste sa to vždy multiplikuje a multiplikuje, v jednom bode dojdú ľudia a dojdú peniaze. A celá táto ponzi schéma krachne. S tým, že tí, čo práve zarobia, sú napríklad títo tu na niekde na vrchu a práve títo tu na obrovská väčšina ľudí prídu o svoje peniaze. No a BMG Invest a Horizon Slovakia práve dávali obrovské peniaze do reklam, aby nalákali čo najviac ľudí. Tu napadá jedného článku, ktorý som našiel, BMG a Horizon Slovakia investovali do reklamy 85 miliónov korún. Spomínal som práve tie zákony a podľa vtedajších zákonov oni nemohli práve brať vklady ako normálna banka, takže ľudia s nimi podpísali tzv. Zmluvu o tichom spoločenstve. Tvrdili, že ľudia sa stávajú takými tichými spoločníkmi v obrovskom holdingu, ktorý vlastní televíziu, rádia, továrne, noviny, ale v skutočnosti tieto firmy boli iba proste obrovské stratové diery. No a ako som spomínal to ponzi scheme, nové vklady slúžili na vyplácanie starých úrokov. No a 4. februára 2002 prišiel deň zúčtovania. Predstavte si ten šok, ľudia prišli ráno k pobočkám a tam iba vylepený papier z technických príčin zavreté. V ten deň skolabovala finančná realita tisícov rodín. Zakladatelia a majitelia týchto firiem Fruny a Šebečák utekli do luxusnej vily v Chorvátsku, kde ich nakoniec vypatrala polícia. Zakladateľ Matík alebo Matík, neviem ako sa vyslovuje meno, utekol do Srbska, zmenil si identitu, kde sa hral na miestneho podnikateľa a chytili ho až po 13 rokoch. Zatiaľ čo BMG Invest sa proste pretvoril, že je taký dravý a moderný, Drukos bol tradičný, kresťanský a slovenský. Jeho zakladateľ František Mojžiš bol z Banskej Bystrice. Chodil do kostola, boskal si ruky s biskupom, dával miliónové dary cirkvi,
V reklamách hovoril o morálke, o tom, ako západný kapitál chce zničiť Slovensko a chránil našich ľudí, ironicky. Mojžiš verejne vyhlasoval, že ho vydiera banskobystrický mafiánsky boss Mikuláš Černák, ktorého meno ste pravdepodobne počuli. Robil zo seba takého mučeníka a hrdinu. A ľudia mu neposlali peniaze už len kvôli zisku, ale zo solidarity, aby podporili dobrého kresťansky založeného človeka v boji proti zlu. Takže Drukos vlastne skrachoval v rovnakom čase ako BMG, ukázalo sa, že Mojžiš takisto točil peniaze obrovskej pyramíde a zanechal za sebou sekeru desiatok miliónov eur. A 10 000 oklamaných ľudí, lebo mal na stene kríž a ruku na Biblii. Keď celá táto schéma Drukosu začala padať, Mojžiš prišiel s absolútne šialeným plánom a začal tvrdiť, že peniaze všetkým vráti, pretože ide investovať do ťažby uhlia v Mongolsku a do nákupu tamojších fabrik. No a ľuďom sľuboval zisk vo vyše 120 miliard korún. Len celé to bol proste ďalší podvod a iba si nejako kúpal čas, kým sa to celá loď definitívne nepotopila. Mojžiš bol potom predvolaný na súd a vôbec si nepriznal vinu. Vyhlasoval, že Drukos nezbankrotoval kvôli nemu, ale že išlo o celosvetové sprisahanie. Tvrdil, že ho chcela zničiť svetovláda, tajné služby, nadnárodné korporácie, slobodomúrari a bližšie nešpecifikovaní nepriatelia štátu. Insane. No a súd potvrdil, že vedome potom spáchal podvod na viac ako 25 000 ľuďoch, ktorý pripravil o zhruba 4 miliardy korún, čo je v dnešnej dobe cca 132 miliónov eur. Počas súdu existovala skupina ľudí, ktorí mu stále verili. Plakali pred súdom, modlili sa za neho a tvrdili, že Mojžiš je svetec a že štátna moc ho nespravodlivo prenasleduje. Štát ale potom konečne zaplatil diery vo zákone a zakázal neregistrovaným firmám vyberať vklady pod hrozou basy. Skemery sa ale nezdali a jednoducho iba vymenili produkt. Keď nemôžeš od ľudí proste pýtať peniaze priamo, tak im proste predaj nejaký šmejt za 1000 eur. Vznikali potom podvody, ktorých cieľová skupina boli dôchodcovia. Autobus ich odviezol do nejakého kultúráku v random dedine, kde ich zamkli a agresívni predajcovia na nich tlačili, aby si kúpili nejaké úplné bullshity. Ako napríklad indukčné hrnce, ktoré v obchode stali 50 eur, ale tam ich predávali za 150, rôzne zázračné vlnené deky, masážne podložky a lampy. A aj dôchodcov, ktorí nemali peniaze, priamo na mieste prinútili podpísať brutálne nevýhodné splatkové kalendáre a úvery. No a starí ľudia potom stade odchádzali s pláčom, pocitom viny a s hrcami, ktoré nepotrebovali. Pričom prišli o polovicu svojho dôchodku na ďalšie 3, 4 až 5 rokov. No ale aj potom skemery pochopili, že predávať takéto fyzické produkty tiež nie je výhodné, lebo museli mať nejaký sklad, museli to nakúpiť a museli mať aj potom aspoň nejakú istotu, že to musia predať. Ok, tento tu na ďalší podvod je dosť zaujímavý, lebo poznám ľudí, ktorým sa to osobne stalo. Predstavte si to, že vám na Messengeri alebo na Instagrame proste napíše nejaký kamarát zo základky, s ktorým ste sa už roky nerozprávali. Hej, proste začne nejako normálne formálne, že jo, čauko, ako sa máš, sme sa strašne dlhé roky nevideli, počúvať, nechce skočiť na kávu, porozprávame sa o starom živote a tak. A môžem ti rovno povedať o biznise, ktorý teraz robím. Nikdy priamo nepovedia, že čo robia, len proste fakt nejako takto úplne vague, že jo, rozbieham teraz nejaký projekt so kamošmi, hľadáme nejakých nových ľudí, počúvaj, ty by si bol úplne perfektný fit do nášho podniku. A no a proste čavo tam príde vyobliekaný, má nejaké drahé hodinky, ktoré práve kúpil na Alibabe a nie sú ani reálne, iPhone zo swapy a BMWčko, ktoré má 15 rokov a je každý mesiac v oprave. Hej, snažia sa vás potom proste nalákať s takými úplne typickými vecami, že stačí ti to, čo robíš, nechceš od života viac, pozri, my tu vo firme cestujeme po svete, máme stretnutia v iných krajinách, máme tu na proste takéto služobné auto, hej, no a proste takéto ďalšie bullshity. Je pre nich lepšie, ak napríklad nie ste v najlepšej finančnej situácii a využiť to ako paku proti tebe. Pokúsim sa teraz vysvetliť, čo sa jedná, toto sa ale môže líšiť a nemusí to byť presne to, čo ja opisujem. Povedia vám, že to nie je podvod, lebo napríklad si musíte robiť skúšky v Národnej banke Slovenska, čo by the way môže si urobiť každý. No a to dodáva celému tomuto griftu legitimitu. No a ako takú prvú úlohu vám napríklad dajú urobiť finančný plán svojim najbližším a rodine. Budeš musieť proste zneužiť dôveru svojich najbližších, aby si im nanútil nejaké produkty. Títo bývalí spolužiaci alebo kamaráti ti nanútia poistku, kde platíš 50 eur mesačne. A povedia ti, že po 30 rokoch budeš stať milionár, lebo všetky tie peniaze sa investujú. Vysvetlíme si, kde tie peniaze idú v skutočnosti. Prvých 12 až 24 mesiacov týchto platieb odíde čisto na províziu pre túto štruktúru. Hej, spomínal som túto pyramídu, ty si tu na spodku. Z tých 1600 eur napríklad 100 ide kamarátovi, 500 eur potom následne ide jeho šéfovi a 1000 riaditeľovi. Tu na vrchu. Prečo som spomínal 2 roky? Lebo dajme tomu, že napríklad práve po 2 rokoch zrušíš túto poistku, uvedomíš si, že to je strašne veľa peňazí a nemáš potom z toho nič. 0 eur. No a práve teraz si legálne im daroval peniaze. Najbližšie si ťa beriem do duelu a ja ti ukážem, kde si ty a kde som ja.
Imrich Baron Štefánik. Ja som hľadom tohto tu napísal Fifkovi, keďže proste on má so ním teraz už niekoľko mesačnú drámu. A zase ma ten piček nechal na Delivered. Ale hej, akože na Fifka sa vôbec v tomto nehám. Hej, idem ho glazovať. Ak náhodou neviete, kto je to Imi Baron, nikto o ňom prakticky nepočul, kým nevystúpal v reality show Farma. Konkrétne tam bol 4 roky dozadu, 2022. Holy shit, mu hrozí 10 rokov? Ok, dobre, o tom potom. On bol vlastne zo Farmy vyhodený a tu jeho novo nájdenú slávu sa rozhodol, že využije. Na Instagrame sa pretransformoval na lifestyleového guru. No a tam práve prichádza ten podvod a to sú VIP stavkové skupiny na Telegrame. Cez Instagram fanúšikom sľuboval, že môžu za nejakú mesačnú platbu vstúpiť do jeho Telegram skupiny, kde mal tzv. Môj kamarát to nazýval, že istotky. Aj keď som bol na strane, tak moji spolužiaci neskutočne gamblili a stavkovali a oni rozprávali o tzv. Istotkách. Teda, že proste vyskladajú nejaký tiket, ktorý naisto, hej, preto istotka, že im naisto proste padne a vyplatí. No a tu prichádza na scénu Fifko. Ako som spomínal, Imi Baron bol vo Farme. V tej istej, ktorej bol Fifko, takže majú nejakú spoločnú minulosť. Fifko Filip Janoš sa tajne infiltroval do tejto tu na Barónovej Telegram skupiny. Riadil sa podľa týchto Barónových zaručených pokynov, aby otestoval na vlastnej koži, či sú skutočné. No a vtedy prišiel brutálny reality check. Bolo to fakt nečakané, ale Barónové tikety boli úplný bullshit. Tady proste Fifko iba ukázal, že ľudia na to prerábali peniaze. Celý ten Imiho Baron podvod spočíval v tom, že z ľudí vyťahoval mesačné predplatné. No a následná potom drama bola to, že Baron na to kompletne reagoval hystericky a agresívne. Imi Baron sa mu konštantne vysmieval, nadával mu. Neviem, pokúsim sa na to nájsť screenshot, ale dokonca urážal aj Fifkovú matku. Karma ho nakoniec dobehla a koncom mája 2025 polícia ho začala trestne stíhať. TVJ dokonca tu o tomto robila reportáž. Ahoj. To je kravico o 24 hodín neskôr, práve teraz editujem toto video, už na tým tu zase niekoľko hodín. Počas toho, ako som to editoval, som si spomenul, ja som tu kompletne vynechal celú časť, lebo proste niečo, čo som tu mal vo scenáriu, mi prišlo kompletne zbytočné, ale zároveň nejaké časti tam sú zaujímavé a chcel som ich fakt veľmi spomenúť. Týka sa to ohľadom týchto práve sports betting signálov a takýchto vecí a Telegram skupín. Museli ste na Instagrame zaregistrovať to, že existuje strašne veľa účtov, ktorí sa proste volajú ako nejakí profesionálni tipéri a tak. A práve predávajú prístup ku týmto Telegram skupinám. Je to spustu veľa na Instagrame, hlavne u nás na Československu. Nechcem, aby nejaký typer sa teraz priamo do mňa teraz pustil kvôli tomu, takže žiadnych nebudem menovať, ale keď som pozeral Facebook, našiel som tu na nejakú stránku, ktorá ty kokos. Dobre, stará stolička sa mi rozjebala. Čo vy proste robí tu na zadu. Hej. Druhýkrát som šla na stoličku. Kúpil som novú stoličku, hej, ako proste strašná to aj tam tá stará tiež úplne dosrata. Kúpil som novú stoličku, každá stolička, ktorú mám, brzga! Holy sh... Často títo typery napríklad používajú demo účty alebo doktorujú svoje screenshoty tak, aby nalákali tých ľudí, aby im ľudia verili. Dosť často je tam parasitizmus v rámci affiliate linkov. Teda oni vám napríklad odporúčajú nejakú stavkovú kanceláriu. To je štvrtá káva, čo vám za posledných 8 hodín. Oni vám proste odporúčajú nejakú stavkovú kanceláriu a za každý tiket, ktorý podáte, časť peňazí ide mým. Či už je výherný alebo nevýherný. Je to proste pre nich win-win situácia. Dobre, trošku som sa zaplietol. Spomínal som tu na túto Facebook skupinu. Našiel som tu na nejaký post, kde ľudia práve spomínajú, že René Randy promoval nejaký podvodný profil. Chcel som toto spomenúť iba čisto preto, že z René Randy mám fotku, stretol som ho na benzíke, čisto náhodou. Dobre, to je všetko, môžeme ísť naspäť na hlavné video. Imi Baron je ale taký doslova mravec, taká malá osa v porovnaní so s týmto tu na exemplárom, ktorý teraz poviem. Poďme pár rokov späť a pozrieme sa na prípad Davida Gedeona. Kryptomena či Bitcoin, pre niektorých stále neznáme pojmy, iní ste možno o nich už čo to počuli. David Gedeon bol mladý, 30 niečo ročný chalán z Medzilaboriec. Potrebujem to dať nejaké ďalšie FYI pre tých, čo nevedia, čo sú Medzilaborce. Medzilaborce sú také maličké mestečko tu na východe Slovenska, blízko Prešova. Je to niekde medzi Pičincom a Kurvíncom, neviem, kde tak. Mám celkom skromné začiatky, bol to mladý poradca z OVB, predával bežné poistky a sporenia, ale zlom nastal s príchodom kryptomenovej horúčky. Svadol tej príležitosť sa ho chytil ako nejakého takého veľkého nadseku. Prečo ma napadlo práve toto prirovnanie?
Príležitosť, ktorá zmenila nielen jeho život, ale aj stovkám Slovákov. Jeho Instagram už nie je dostupný, bol vymazaný, pokúsim sa ho nájsť cez Wayback Machine, ak nie, tak nebudem tu mať čo dať na obrazovku, iba tu dám proste nejaké fotky, ktoré nájdem na Google. Gedeon posunul flexovanie na Instagrame na úplne nový level. Flex ako to je vo v Monaku, na nejakých luxusných autách, pri jachte a tak ďalej, jada. Dokonca, čo som našiel, bol aj generálny riaditeľ klubu Partizan Bardejov, čo nechápem, ale príde mi to komické. Viem, že práve teraz som spomínal, že práve tieto nebankové subjekty boli na Slovensku zakázané. Toto tu bolo trošku iné, keďže toto sa týkalo krypta a práve na to ešte v tom čase štát nemal žiadne zákony. Neviem, či sa niečo zmenilo, alebo v tom čase proste ľudia o tomto neboli až tak vzdelaní a neviem, neboli asi na to žiadne zákony. I guess to bolo to, čo sme videli v minulosti, proste krypto bol taký loophole. Si bol ľuďom garantovaný výnos okolo 5% mesačne, čo je za 60% ročne. Dobre, dám teraz menší PSA. Takéto čísla nie sú reálne. Čo sa pozerám, tak S&P 500 malo ročne v priemere úrok 10% od jeho začiatku v 1957. A v decembri 2025 to bolo 11%. No a ľudia mu pochopiteľne verili. Mal reálnu firmu, luxusné kancelárie v Bratislave a Košiciach, kde práve obete fyzicky chodili podpisovať tieto zmluvy. Dodávalo to tomu tú takú legitimitu, lebo ľudia si proste pomysleli, že ale keby to bol podvod, tak nemal by tu na takúto kanceláriu a nerobil by to takto verejne. No a od naivných ľudí takto vyzbieral 100 000 až milióny eur. Veľké finále prišiel v roku 2019, keď mu na dvere zaklopala NAKA a Gedeona zadržali a obvinili z neoprávneného podnikania a zhromažďovania vkladov. Následne tam prebiehalo vyšetrovanie a čo sa ukázalo, že nekonal sa žiaden kryptozázrak. Wow! Nebol to žiaden trading genius, ale Ponzi schéma, ktorú som spomínal predtým. A to, čo sme videli na Slovensku 20 rokov predtým, len inej podobe. Na poučenie na záver, sme nepoučiteľní. Takéto podvody znova prídu a znova odídu a znova prídu a znova odídu. Len budú prevelečené za nejakou inou oponou. Nájmy a výdavky sa zvyšujú, ale platy nie. A ľudia majú pocit, že poctivou prácou sa nikde nedostanú. No a keď niekto takto ukáže magické unikové dvere, kritické myslenie sa potom kompletne vypne. Od BMG Invest po Imiho Barona za tých 30 rokov sa nič nezmenilo. Iba drahé reklamy v televízii sa vymenili za Instagram Stories. Pamätajte si, ak niekto na Instagrame predáva bohatstvo, jediný, kto sa potom stáva bohatý, je iba on.